Schmidtov preklápací obvod umožňuje vytvoriť oscilátor pomocou malého množstva súčiastok. Stačí nám na to integrovaný obvod 74HC14, rezistor a kondenzátor. V tomto videu si vysvetlíme princíp fungovania oscilátora a budeme si vizualizovať priebeh napätí pomocou Arduina. Schmidtov preklápací obvod funguje tak, že napätie na výstupe sa skokovito zmení v okamihu, ako napätie na vstupe prekročí určité napätie. Pri poklese napätia na vstupe ostáva napätie na výstupe stabilné až do okamihu, ako napätie na vstupe poklesne pod určité napätie. Toto napätie je vždy výrazne nižšie ako napätie pri náraste a táto vlastnosť vstupu sa nazýva hysterézia. Hysterézia nám poslúži aj pri vytvorení oscilátora. Integrovaný obvod na výstupe súčasne robí aj negáciu signálu. Ak obvod zapojíme takto a doplníme do neho rezistor a kondenzátor, začne oscilovať. Osciluje preto, lebo pri pripojení napájania k integrovanému obvodu bude na vstupe napätie blízke zemi a na výstupe napätie blízke napájaniu. Pretože vstup a výstup sú prepojené pomocou rezistora, začne cez ten tiecť prúd, ktorý postupne nabije kondenzátor. Kondenzátor sa nabije po definované napätie a v tom okamihu sa výstup preklopí na napätie blízke zemi. Kondenzátor sa začne cez rezistor zase vybíjať, a to až po definované napätie, kedy sa výstup zase preklopí. Napätie na vstupe sa mení medzi týmito dvomi hodnotami. Ak na výstup pripojíme LED diódu s rezistorom, môžeme celý dej pekne sledovať. Hodnoty súčiastok musia byť dosť veľké, aby sme mohli oscilovanie sledovať voľným okom. Napríklad pri hodnotách rezistora 150K a kondenzátora 10 mikrofaradov je oscilácia približne každú sekundu. K obvodu som pripojil Arduino, aby sme mohli vizualizovať pomocou analogového merania napätie na kontrolných bodoch. Kontrolné body sa nachádzajú na vstupe a na výstupe. Arduino meria napätie na pinoch A0 a A1 a odosiela výsledky na sériový port.